Oproti tradičným CT prístrojom je tento CT prístroj špecifický tým, že vieme urobiť rezy o šírke 0,2 mm. Ďalšou výhodou je zníženie kontrastnej záťaže pre pacienta. Podávame nižšiu kontrastnú náplň približne o 30 až 40%. Toto vyšetrenie na súčasnom stroji je preto oveľa šetrnejšie pre pacienta v porovnaní s ostatnými CT. Pacientom pred vyšetrením podávame kontrastnú látku. Najčastejšie sa aplikuje venózne, teda priamo do žily. V určitých prípadoch sa podáva kombinovanie, to znamená do žily a ústne. Následne realizujeme vyšetrenie podľa protokolu. Vítame vás v kardiocentre Agel Košice Šaca na dnešnom slávnostnom spustení prevádzky fotonového CT.